Nie, nemám zababraný displej, taká hmla tu je. Som v Turecku, v Istanbule, v Porsche Driving Centre, na okruhu, ktorý poznáte aj zo seriálu F1. A za mnou je celkom slušná pestrá plejada Porscheákov. Samozrejme, najviac sa tešia všetci na 911 a ostré 718, respektíve Boxstery a Caymany, ale zažijem tu pravdepodobne aj nejaký ten offroad, keďže Porsche je známym výrobcom a veľmi úspešným výrobcom SUV-čiek. A podobne aj nejaké tie preteky v slalome vraj. A škola bezpečnej jazdy. Počujem, že bude k dispozícii odtrhová platňa a možno nejaké ďalšie úlohy, ktoré klienti budú mať možnosť vyskúšať. Pretože s novinárom som tu úplne sám, no Slovákov je tu dovedna asi zhruba 30. Čiže to sú klienti aut, ktorí si zaslúžili takúto odmenu od Porsche Slovensko, ktoré organizuje Porsche Európa v podstate v takýchto driving centrách po celom svete. Myslím si, že to bude naozaj zaujímavý a pestrý deň. Držme si palce, aby nám tá hmla naozaj stúpla. Program je tu až do 17. hodiny a ja dúfam, že vám z toho prinesiem pekný report a zaujímavý zážitok. Poďme sa pozrieť na autíčka, ktoré tu doniesli. Kvalitná 5W30. Tá cena, ten výber! Filtre a oleje.sk. AZPneu. Najlepšie miesto pre pneumatiky. Takže GT4 RS. Absolutná pecka. Asi prvý Cayman, ktorý je rýchlejší ako 911. GT3. Porsche Turbo S, všetko v zaujímavých farbách samozrejme, pretože Porsche tu prezentuje zároveň aj svoj individual manufaktúr program, takže na viacerých modeloch nájdete farby, ktoré by ste si možno za normálnych okolností v katalógu ani neuvedomili a možno ich v nich ani nenašli. Nádherné veci, pozrite sa na to. Nebudem vám čítať tie jednotlivé modely, vidíte to sami na tých štítkoch na predných tabuľkách. Pozrite sa na túto farbu. Bláznivé naozaj. Potom úplne klasiky. Alebo vo výbavách a vo verziách, ktoré sú pre v podstate vrcholnými ponukmi. No a samozrejme SUV program. Ešte posledný krát k dispozícii úplne benzínové Cayeny a samozrejme aj Macany, pretože ako viete, nový Macan, ktorý príde na trh pravdepodobne v druhej polovici budúceho roka, už bude k dispozícii len ako plne elektrické auto. No ale tak ako GT4 začíname, tak záberom s GT3 skončím, pretože ja si dovolím tvrdiť, že tieto dva kúsky sú tie auta, na ktoré sa tu všetci najviac tešili, pretože bohužiaľ konštatujem, že GT3 RS tu ešte nie je. Ale je tu nedávno predstavený GT Touring, všimnite si, to som trošku preletel to auto. Takže sa ospravedlňujem, pretože aj toto je jedna z horúcich noviniek. Ako sa hovorí, GT3 pre chudobných, alebo pre puristov. Ja by som to skôr povedal, že toto je GT3 pre puristov, teda pre ľudí, ktorí naozaj vedia oceniť jednoduchosť, ľahkosť a možno takú back to basics, výbavu a jazdný zážitok. Takže toto všetko, dúfam, že bez hmly, v Porsche Driving Centre v Istanbule. Tam niekde, ani to nie je ďaleko, je štartovací rošt. Vidíte tie také obrysy štartovacie rampy. Dokonca na nej svietia červené svetlá na semafóroch, ktoré bežne štartujú aj Formulu 1. Toto je tribúna. No stále veľmi veľká hmla. Takže stále všetci dúfame, že sa to tuto v Turecku, v tom Istanbule, v druhej polovici októbra 2022 naozaj vyčasí. Pretože, ako vidíte, aj povrch je mokrý, alebo teda minimálne riadne vlhký a to veru zážitkom na okruhu veľa nepraje. Pochopiteľne na podujatiach, ako sú tieto, je stále aj viacero novinárov, takže so mnou niekoľko chalanov z rôznych krajín, strednej, východnej a naozaj veľmi východnej Európy. A inštruktor na Porsche Cayman T, veľmi podný model pre slalom, pretože je to auto s motorom uprostred a je to naozaj také pure basic car na driving, takže naozaj auto, ktoré prináša
veľmi bezprostredné zážitky. Má 300 koní, v žltej farbe vyzerá dobre. A takto absolvujeme zatiaľ demonstračné kola. Toto je akcia, na ktorej všetci klienti, nielen my novinári, zažijú skutočné preteky, pretože tento slalom je raný. Dostaneme jednu tréningovú a dve ostré jazdy a súťažíme so všetkými ostatnými skupinami klientov, ktorí sú na podujatí. Čiže v tomto prípade dnes s približne ďalšími 30 Slovákmi, z ktorých sú mnohí fanúšikovia Top Speedu samozrejme. No a súčasťou slalomového parkouru je aj vyskúšať si launch control na jednom z najlepších aut, na ktorom to skúšať naozaj môžete. Porsche Turbo S 650 koní. Z 0 na 100 za 2,7 uvádza Porsche, ale odmeraných je už aj 2,5 dokonca. Šialené niečo. Dnes tie časy asi dosahovať nebude možné, aspoň teda nie hneď z rána, pretože všade je dosť vlhko. Každopádne Porsche Turbo S, v tomto prípade Cabrio, samozrejme verzia 992.1. Sledujte to palku. A prudké brzdy, čiže toto je z 0 na 100 a naspäť na 0. Neviem, či to vidno na kamere, sledujte, tu je štart. Nie je to ani 100 metrov. Čo 100 metrov? Je to možno 60 metrov a sú tam kuželky, pri ktorých treba zastaviť. Tak bláznivo to auto jazdí. Ready? Yeah, I'm ready. Anytime. Go for it. Do you ever take times? How much does it need to accelerate to 100 and then stop? I haven't taken time, not to stop, but to start. Not today, I mean, you've been here for several weeks, right? Yeah. No time no to do time. That? Ah, okay. But this is one of the best performance cars ever. Really, it's crazy. And the crazy thing about the car is, you can be doing it for all day long and it's no problem. We're doing it for 10 days. And we have 4 groups, 10 people in each group. And just this car is doing for everyone. It's amazing. We haven't changed the car. Only tires. That's what I love about Porsches too, because, yeah, I mean, the durability is just amazing. This much pretty much? Yeah. Okay, yeah. You ready? Go for it. Yeah. Amazing. Even though it's wet, it's amazing. Incredible. It's worse sitting here where I am. It is. It's always nicer to be the driver. Yeah. Takže som veľmi zvedavý, ako dopadnem na slalome. Budem mať k dispozícii jednu tréningovú, dve ostré jazdy. Už som slalom naozaj načas nejazdil. No určite aj viac než 7-8 rokov, keď som prestal seriál autoslalom organizovať. Nebol na to čas. A mám pocit, že je najvyšší čas sa na to vrátiť, keď asi nebudem mať k dispozícii takúto 718-ku T-čko s motorom uprostred, ktorá je na slalome naozaj úplne dokonalá. So no left foot braking, you said. I would not do. You wouldn't do. I would not do. Okay. Okay, so now we do practice, but I give yes. The start signal. 3, 2, 1. So now you speed up. So now you go more to the right. Keep going. So now easy. Ah, too much brake. This is good. And now you speed up. Come on, you stay left and now right. Left. Right. Left. A bit faster. Right. Left. Keep going. This is good. And now you stop. Whoa, okay. Too late. The stop we have to do earlier. Yes. Yeah? But this was a good one. I braked too much, no. Yeah? At the no, first. No, no. Because you felt the brakes are biting, so that's why you immediately went yeah. off. So the car was still moving with a good speed. You already mm-hmm. can turn. Yeah. So there's other guys, they brake much too hard and they kill too much speed in the beginning. Yeah. But you kept the car on a good speed. Don't want to understeer, you know. Come on, this is a practice, this is your first level. But for the next ones. Yeah, you will get used to it. So now, a bit more
more to the front and stop. Okay, so now Angie will give you the signal. 3, 2, push. Come on, speed up. Go, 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 go. Keep going. Boom. And start. And speed up, speed up, speed up. This is good. And now right, left, right. Keep going. This is good, this is good. Keep going, keep going, keep going, keep going, keep going. And stop. Stop, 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 stop. Ouch! And I think we touched. Did we? No, we didn't. No. But I heard the click, and I think it was just like this, but the cone is still standing. I already have like 125 BPM. Yeah, only 125. Only, so well, it's the first lap. That's one of the reasons we like racing, because it gives you so much rush. Yeah, this was good. So I thought with one of the... Ah, you say it to everyone, so... No, no, no. Hey, man. So you're saying it to everyone. Look at the driving skills today. So it all looks good. Good. I could be doing this all day, actually. All day. Trust me. Na vrchol dňa je tu, takto časne pred obedom. GT3, GT3 Touring, GT4 RS. Hneď vedľa. GTS 4.0, samozrejme v oboch prípadoch sa jedná o Caymany. A opäť 911, GT3 opäť, GT4, GTS-ka a Turbo S-ko. A zda moje najobľúbenejšie. Dve veci sa mi veľmi páčili, ktoré nám dnes ľudia povedali. A tá prvá bola, že Porsche vyrába autá už v podstate 70 rokov, ktoré nikto nepotrebuje, ale každý chce. A to je svätá pravda. A tá druhá vec, ktorá sa mne ako inštruktorovi školy bezpečnej jazdy veľmi páči, ako majú skratku pre stabilitačný systém. Samozrejme, Porsche má pre všetko svoje skratky. PSM, PCCB a tak ďalej. Ale to PSM-ko neznamená len Porsche Stability Management, ale inštruktori Porsche ho volajú Please Save Me. Výborné. So this is Marian and welcome to his channel. He's the leading Slovakian YouTuber and car influencer. He doesn't even know, but he speaks the truth. Yes, I know everything. Pretty but much. But not bigger than me. Som v Caymane GTE, za svojho času som povedal, keď som bol na prvej prezentácii zhruba pred 3 rokmi, že toto je snad najrozumnejší Cayman, pretože GT4 je už naozaj moc a GT4 RS ani nehovorím. Don't trust him. Don't trust him. He's lying. We are going 60 km per hour. Absolutely. Woo! Zapol som aktívne klapky na výfuku. A zvuk sa zmenil zásadne. Bože, ten zvuk je úžasný. Perfekt. No a tá prevodovka PDKčko je proste top. Oh, I love it. Box, box, box and penalty. Už sa budem opakovať, ale Porsche Turbo S je moje najobľúbenejšie auto. Neviem, či úplne v tejto farbe, ale to je úplne jedno, lebo keby to malo byť moje, mohlo by byť aj hnedé s bielými pásikmi. Bolo by mi to úplne jedno. Štvorkolka, to na tom ľúbim. Veľmi bezpečné do každého požasia a napriek tomu mimoriadne vhodná na okruh. 650 koní, šialená dávka newtonmetrov, schopnosti jak svinia. No, nafasoval som veľmi pomalého jazdca pred sebou, nevadí. Hlavne, aby sme ostali celí a neroztrieskali to. Tu GT3 predo mnou by som doslova zožral. Je len málo okruhov, na ktorých by bola GT3 rýchlejšia ako Porsche Turbo S, ale samozrejme s týmto autom si nikto nespája takú tú bezprostrednú okruhovú športovosť,
a práve to mám na Porsche Turbo. Rád, odkedy sa stalo štvorkolkou v generácii 993. To mi veľmi vyhovovalo. Ja otvorene poviem, že GT2, keď raz príde, by som sa naozaj bál. Ešte o 100 koní viac, bez predného pohonu a o niekoľko 100 kg menej, to musí byť killer mašina. Crazy. No, v týchto škrupinách som už sedel a skonštatoval som, že ja by som si ich priklonil ešte o 1-2 stupne dopredu. Nedá sa. Tieto sedačky sú tak... Dobre. Ako v Porsche navrhli, že to bude ideálne. No, či to ideálne je, neviem, pre mňa úplne nie, ale nevadí. Zvládnem to, ani si nestihnem zvyknúť, už budem vystupovať, pretože bohužiaľ, opäť raz len taká trojminútová sexovačka. Dúfam, že ma budete počuť, pretože rachot, ktorý je v tomto aute, je návykový doslova. Akože krásne znejú tie Porsche všetky, ale GT3, to je niečo celkom iné. To je naozaj niečo celkom iné. Bože, to jak ide za volantom, čo ti praští? A pol. 9000. Pomoc! Absolútne nevadí, že tam mám automat. Sport plus v móde pracuje naozaj dokonalo. A stále je tu možnosť absolútneho manuálu, samozrejme. Toto je podľa mňa najhlučnejšie produkčné auto sveta. Už som v ňom sedel a jazdil na Slovakia Ringu a úplne som ohluchol. Chvála Bohu, že mal tak, ako je toto, máme na hlave prilbu. Absolutely right. Yes. Au, kurec. It's the noisiest production car, I think. Because the intake is just behind me. Ouch.
pretty good. V rámci tohto velikánskeho areálu na okruhu v Istanbule, ktorý mimochodom postavil Bernie Ecclestone a v 2005-2006 zhruba za 100 miliónov dolárov a dnes by stál možno 3-4-násobne viac. Prestal ho baviť po istom čase, ale samozrejme v čase, keď ešte F1 absolútne šéfoval, tak sa tu jazdila primárne F1. To boli hlavné preteky sezóny. Vrátil ho naspäť vlastne vláde Turecka, ale... V Turecku je to s autami veľmi zložité, pretože sú kvôli rôznym daniam z luxusu takéto autá ako Porscheky drahšie 3-4-násobne viac ako autá u nás v kontinentálnej Európe, čo je teda šialené. Napríklad Porsche Turbo S, ktorý v dobrej výbave stojí 250 tisíc eur u nás, stojí tu 1 000 000. Aktuálne okruh prevádzkuje a celoročne prenajíma od vlády Turecka istý veľmi bohatý pánko, ktorý je veľký relista, jazdil rally Paris-Dakar, jazdí na motorkách, má rád rally auta a vo veľkom robí v biznise s autami. A práve vďaka nemu sa Porsche dohodlo, že si v tomto areáli urobí svoju takú stredovýchodovú európsku baštu. A tá bašta teda nespočíva len z toho, že je tu možnosť jazdiť na F1 trati, na ktorej mimochodom nedávno menili povrch za 100 miliónov dolárov, len asfalt, tak už šli tie ceny za zhruba 20 rokov hore. Ale vymenili aj, alebo teda postavili aj areály na rally jazdenie, na skúšky alebo na jazdu v rally. A rovnako tak urobili aj tento offroad parkour. A tak sedím aktuálne v Cayenne e-hybrid, v ktorom som to pred chvíľočkou na pokyn inštruktora prepol do režimu offroad. Ale napriek tomu som si nechal športový výfukový systém, vytlačil som spoiler, ale zdvihol som si svetlú výšku na najvyššej možnej výšky, aby som v podstate mohol absolvovať parkour, alebo teda offroadovú časť so schopnosťami tohto auta na úrovni takmer ako má Touareg. Hovorím takmer preto, lebo toto auto je stále podstatne viac športovo ladené ako sesterský Volkswagen. Iste viete, že vlastne aut, ktoré stoja na tejto báze, je naozaj neúrekom, lebo je to Urus, je to Bentayga, je to Audi Q7 / Q8 a tak ďalej. Sú tu samozrejme aj Cayenne Coupé. Ale 85% klientov, ktorí si kúpia Porsche Cayenne, s ním do terénu nikdy nejdu. Takže práve takéto Porsche Driving Experience je veľmi dobré na to, aby ľudia, ktorí si také auto kúpili, alebo povedzme tú kúpu zvažujú, prišli skúsiť a pohýkať nad tým, čo tieto auta dokážu, pretože to, čo dokážu, je naozaj úžasné vzhľadom na to, že momentálne mám na aute obuté 21 disky, letné UUHP pneumatiky, naozaj super športy. A to sú tu ešte autá, ktoré majú obuté 22, počúvajte. A napriek tomu do terénu. Samozrejme nie je vhodné, neodporúča sa, ale teda dá sa to aj s nimi. Takže idem hore do naozaj prudkého stúpania, odhadujem, že toto môže byť na úrovni takých, ja neviem, no možno 70%. A mám tu zastaviť, zabrzdiť, pustiť brzdu a to, čo sa tu demonstruje, je, že autohold na tomto aute funguje absolútne automaticky v každom jednom jazdnom móde, bez ohľadu na to, či sa na to vodič zamerá alebo nezamerá, jednoducho funguje to. Takže auto stále drží a ja stále nemám nohu na brzde, sledujte. Nie ako niektoré auta, že podržiava 3-5 sekúnd, toto drží stále. Ale idem ďalej, teda pozerám sa len do oblohy, nevidím vôbec nič, ani cestu prednú kapotu, takže musím sa trošku posadiť na špičky, ako sa hovorí. Ale pomáha mi predná kamera, veľmi výdatne. Snaď ju táto kamera vidí trošičku a vidím, že idem do zóny, ktorá je úplne bezpečná, v pohode. A vravím si, áno, Cayenne dokáže offroadovú jazdu, dokáže, ale na čo by ste to s ním robili? Pokiaľ by ste chceli tento druh auta používať takto, predsa len budete radšej kupovať Touareg. Však Cayenne sa nekupuje pre offroadové schopnosti, ale pre schopnosti on-road.
Hildesheim Control. Nie, že by som ho skúšal poprvýkrát. Mám doslova pocit, že auto stojí na predných kolesách, na prednej náprave. Mimochodom, všimol som si tu znak, je tu 30 stupňové klesanie, prosím vás, 30 stupňov. Keby bolo 45, je to 100% klesanie, takže v tomto prípade to bolo na úrovni, povedzme, 75% klesanie. Veľmi slušné. A samozrejme, veľmi dobrý povrch, je kľúčový, pretože keď sa na takom povrchu otrhnú kolesa, nezachráni vás už ani svetená voda. Veľmi šikovne. Vlastne všetky systémy, ktoré taký stredne zdatný offroader potrebuje, Cayenne má. Samozrejme, nie je to prídavná prevodovka, nie je tu skutočne riešenie, ktoré by ponúkalo uzavierku všetkých štyroch diferenciálov na úrovni mechanického uzavretia, ale veľmi šikovná elektronika na úrovni PSM, čiže už viete o skratke Please Save Me, v tomto prípade teda Porsche Stability Management systému, ktorá sa postará o to, aby nepreklzovali kolesá šikovným detekovaním toho, ktoré koleso preklzuje, ktoré koleso nemá dostatočnú trakciu. OK. Takže po 30 stupňovom stúpaní a klesaní, ktoré tu teda nedávame na maximum schopnosti auta, tá je mimochodom na úrovni 100%. Športové SUV má schopnosť bočného náklonu na úrovni 100%, takisto ako do predného, alebo teda klesajúceho. Kým s tými stúpakmi a klesakmi nemám až taký problém, čo nemám rád, sú bočné náklony. A teraz na neho idem. Ani tento pravdepodobne nie je na úrovni 45 stupňov, teda 100% bočného náklonu, ale kurva fix, nemám rád tento pocit. Nemám to rád. Sú veci, na ktoré si asi v živote nezvyknem, napriek tomu, že mám najazdených viac než 1 000 000 kilometrov a vo offroade som, no, nezriedka povedzme, niekoľkokrát ročne, ja ako si nedokážem úplne správne cítiť schopnosť auta pri bočnom náklone a jeho stratu. Alebo teda, povedzme, tendenciu preklopiť sa. Ideme opäť na trať, ale s takzvanými GT autami. No nie GT3, GT4 alebo GTS, ale s autami, ktoré sú Gran Turismo. To znamená cestovanie vo veľkom štýle. Ako vidíte, budú to aj auta, ktoré by ste na trati možno primárne neočakávali. Ako v prípade Cayenne Coupé, alebo Taycanov, alebo Panamer. No asi vám nemusím veľmi vysvetľovať, že Porsche je úplne v pohode každý jeden model, ktorý vyrába. Ostatné 10 ročia testuje na trati, dovoluje na trati a v princípe tie auta na tej trati celkom dobre performujú. Dokážu veci, ktoré väčšina konkurencie nezvláda. Takže aj napriek tomu, že sa pozeráte na takýto tatkovský cestovný kombík a s označením e-hybrid, alebo sa pozeráte na takýto naozaj cestovný, plne elektrický Taycan, alebo sa pozeráte na takéto veľké, prerastené, naozaj mohutné SUV, všetky tieto auta dokážu jazdiť po F1-tkovej trati, ako je tuto v Istanbule, alebo na akékoľvek inej trati. A nie je to pre ne žiadna hanba. Práve naopak. Všetkých udivuje to, čo tieto auta na trati dokážu. Mňa tiež. Napriek tomu, že som to zažil už desiatky krát. Taycan Turbo S. Konečne sa mi dostal do rúk, pretože s Taycanom už mám celkom slušné skúsenosti. Iste si spomínate na porovnávací videotest, ktorý som urobil s Alexom a z auta sme boli nadšení doslova. Ja mám radšej to Sport Turismo, ale teraz nezáleží na type karosérie. Teraz záleží na tom, že Turbo S, úsmevný názov, ale samozrejme má reprezentovať tú dynamiku, tú ohromnú silu, ktorá je v tomto aute. 761 koní a z 0 na 100 za rovnaké časy, ako robí Porsche Turbo S za 2,7, 2,6 možno. Šialené. O to viac šialené je, že tu nepočujete vôbec nič. Ó, a áno, inštruktor mal pravdu. Ten brzdový pedál má veľmi zvláštny nábeh, pretože kým idete do 0,5G spomalenia, v podstate rekuperujete. A
A keď brzdím viac ako 0,5G spomalenia, vtedy do toho začne zaberať legendárne známy Porsche brzdový systém, pretože oni ladia brzdy tak ako málo kto, možno nikto vo svete aut. Ja stále musím spomínať na ten príbeh, že tzv. Asistent rozjazdu, alebo teda launch control na tomto aute je rovnako ako na Turbo S, ale pre Taycan je to o to zvláštnejšie, že tie elektromotory sa prehrievajú samozrejme. Je možné používať neustále, až kým nevytrieskate baterku. Žiaden kredit 10, 15, alebo povedzme 100 launch controlov, ako vám dalo BMW v prípade i8 na celý život auta. Tuto ich máte desiatky, kým tú baterku nevytrepete. To je neuveriteľné. Potom na to dupnete, nič nepočujete, ale idete 200. 200. Maximálna rýchlosť tohto auta je 265 možno kilometrov za hodinu, čo je takisto neštandard pre svet elektrických aut, pretože tie športovejšie modely, ako iste viete, sa posúvajú na 180. Porsche robí všetko naozaj zásadne inak. Neskutočný zážitok. V tomto aute môžem šepkať. Šepkať vám môžem. Idem po okruhu, v jednotkovom okruhu 220 km rýchlosťou. Šepkám a úplne v pohode ma počujete. To by sa mnohým ženám páčilo. No tie gečka, čo tie auta robia. Tie preťaženia, čo sú tu. To je čosi strašné. A ja som si vlastne týmto rozprávaním ani nezapol Sport Plus mod. Pomoc! Pomoc! Cayenne Turbo GT na trať. Ja si myslím, že väčšie extrémy od Porsche na trati zažiť nemôžem. Úžasné. A už teraz viem, že sa budem škeriť celý čas, pretože aj vy iste dobre viete, že to, čo Cayenne dokáže na trati, je prosto dýchberúce. A mne to berie dých už teraz! V podstate jediné auto, ktoré je v tomto púle, v tomto flíte, má menej ako 500 koní. A to je červená Panamera GTS, ktorá má 480. Všetko ostatné tu je 600 plus, 700 plus koňové hovado. Bože, tá prevodovka, ako to dobre robí všetko, čo potrebujem. Krása. Ako áno, sedím vyššie. A cítim, že je to ťažšie auto, ale zrazu sa cítim, že mám vlastne ľahké auto, pretože som prestúpil z super ťažkého Taycanu, v ktorom len baterka samotná váži 580 kg. Pane Bože, to je strelba. Aj, ja neviem. Ak má mať SUV nejaké športové DNA, športové jazdné vlastnosti, nemôže byť iné a lepšie, ako sú v tomto aute. Brzdy! Pomoc! Normálne mám závrate z toho, to je v prdeli. A tá ergonomia, ten výborný volant, sedačky, ktoré som si ani do tej najšportovejšej možnej verzii, alebo teda nastavenia ani nenastavil. A ten zvuk vnútri. Áno, je umelý vážený, je umelý, ale je jak dobre urobený. Pretože v prvom rade mám pod kapotou 8 válec a aj keď má dve turbá, samozrejme počujem aj samotný zvuk motora, ale tí chalani zo Stuttgartu a priľahlých dedín na obci to robia podľa mňa tak, ako sa to robiť má. Inými slovami, robia to vlastne najlepšie.
Turbo S the most, but not Cabriolet. I like Coupe more. Yeah. I think it's the overall performer. Yeah, exactly. GT3 is a little bit too much for the weekends only. It's too stiff. Yeah, GT3. Touring is quite nice, but it's still, I think the S or the Turbo S. Turbo S is amazing. And then it disengages. As soon as you, so when you counter steer, it will send traction to the front. Mm-hmm. Once you then move the steering around, then it's only rear wheel drive. So you can only get out, you need to stay in, turned in with a four wheel drive system, and stay quite neutral if it's a long drift. But it's a really cool system to drive once you get the hang of it. Yeah, I think I was the last one, so thank you very much. You're welcome. Cheers. Nice drive.